Však žijeme v tom našom reálnom svete, ktorý niekedy je až ťažko predstaviteľne krutý a až nezmyselne krutý. A naozaj mnohí sa ešte stále spamätávajú, respektíve spamätávajú zo všetkých tých informácií o tom, čo sa udialo pred cca 3 týždňami v Izraeli. A dnes sa o tom budeme rozprávať s dámou, ktorá 13 rokov žije už v Izraeli, ale minulý týždeň sa rozhodla vrátiť na Slovensko. Je to Diana Acmon-Weinberg, ktorú dnes tu vítame medzi nami. Vítaj. Ahoj. Dobrá, ako. Dianka, ty si od minulého týždňa doma. Kedy si sa teda rozhodla, že definitívne odchádzaš späť na Slovensko? Ak je to teda definitívne? Neodchádzam definitívne, aby som to skôr povedala, že to taký dočasný odchod. Ja som sem prišla kvôli práci, lebo vlastne moja práca je aj tu, aj tam. A no to skôr bola taká panika na začiatku, ale keď som vlastne odchádzala, tak letisko už bolo prázdne a tak som si povedala, že pôjdem do takého pokoja troška, budem riešiť také tie obyčajné veci, ktoré riešite všetci teraz tu na Slovensku. A tiež máme tak akože zaujímavú atmosféru, ale vôbec je to určite sa to lepšie ako... To sa nedá porovnať, vôbec sa to nedá porovnať s tým, čo si asi zažívala ty, lebo v Tel Avive teda je známe tým, že nejaká tá raketa niekedy preletí, že niečo sa takéto udeje, ale to, čo sa udialo teraz, tak to je diametrálne odlišné. Ja musím povedať, že Izrael celkovo ako centrálny Izrael, tam, kde sme boli my v Tel Avive, tak tam je to naozaj bezpečné a je to také, ťažko vysvetľuje, že my sme si vlastne na tie rakety zvykli, že nám akože keď máme raketové útoky, tak si povieme, a ďalšia raketa a ideme sa schovať, že to vôbec ako nejako neriešime a je to akože trošku aj chore, hej, že takto žijeme. A tak človek sa vie prispôsobiť naozaj všetkému. Hej. Ale potom vlastne my sme zistili, že to je úplne iné, keď začali vlastne vyplávať na povrch tie udalosti, ktoré sa stali potom, ako tí teroristi, vlastne oni boli svetovaní, hej, prešli tie hranice a začali tam hlava, nehlava. Vtedy sme zistili, že to je niečo úplne iné a že je to, má to hrozné následky. No, ty už hovoríš o tom ex post, v zásade, lebo celý ten útok trval, no, trval aj niekoľko dní, pretože naozaj niektoré z tých kibucov... Oni ich pochytali, no. Presne, kým ich vyčistili a tak ďalej. Čiže bola to dosť masívna operácia, aj potom to následné riešenie. Ale aké boli tvoje prvé pocity, keď si to dozvedela, že niečo sa deje? Lebo to bolo skoro ráno. Áno, to bolo. Čiže ako to vyzeralo? Hneď na začiatku, keď začali, ľudia ešte nevedeli, hej? Že, my sme nejako nevedeli. Ja som pre nechápala, prečo akože lietajú rakety. Lebo väčšinou tie rakety očakávame, keď sa niečo stane, nejaká potička, niečo, tak už vieme, že budú paliť rakety, tak sa tak prichystáme. Ale zrazu z ničoho nič začali paliť strašne veľa raket, aj na Tel Aviv, aj na celý Izrael. A potom začali vlastne kolovať také zábery, že prešli cez hranice. Sme si mysleli, že prešlo nejakých 20 teroristov, tak sme si hovorili, jej, 20 teroristov, že to je hrozné. A potom sme zistili, že prešlo skoro 3000. A vtedy sme pochopili, že to bude, tie obete vlastne stúpali každý deň a to sme vedeli, že to bude viac ako... No. Možno z pohľadu aj matky, lebo to je ešte takéto dôležité, že dospelí si vie možno zvyknúť na takéto veci. Mm. Deti možno keď vyrastajú, tak tiež asi, ale aké to bolo možno aj vysvetliť deťom, že teraz už je to naozaj vážne? My sme to deťom nevysvetľovali. Mm. Môj 10-mesačný syn, ten na to nemá ešte kognitívne funkcie, našťastie, tomu závidím. A môj 8-ročný syn, ten vlastne nevie, no. Keď sme sa niečo rozprávali, náhodou čo započul, že niekoho rozstrieľať, tak on sa pýtal, čo to znamená slovo rozstrieľať, tak sme povedali, že ho osprchovali vodou, že mu to bolo nepríjemné. Ako, nevysvetlíme to zatiaľ, ako, že ani to nebudeme zatiaľ vysvetľovať. Čiže ale... nevnímajú to tie deti ešte nie, týmto ale spôsobom? Nie, ale vysvetlíme, že máme silnú armádu, že teraz sme v bezpečí, ale on to nejak nevníma. On teraz na Slovensku mi hovorí, že kedy budú nejaké sirény, že ma to tu nudí, že tu je nuda. To je ale o tom, že naozaj vyrastal v prostredí, kde tie sirény evidentne sú úplným štandardom. Čo sa dialo potom, po 7. oktobri? Ako vyzerala tá situácia? Prichádzali nové informácie, samozrejme, o tom, čo sa vlastne stalo. A spoločnosť sa ako nastavila? Ja som bola tiež stále na stravách. Zatvorili sa vlastne obchody, ľudia začali trošku ako nejak sa tak pripravovať na to, čo sa bude diať ďalej. Nikto nevedel, čo presne, ako... Stále bol taký veľký chaos na začiatku. My sme naozaj netušili, že takéto niečo do takého, takoto ďaleko môže zájsť, hej. Takže všetci boli v šoku a potom sme sa, jak vlastne som pochopila, že teda chodia vládne špeciály, tak som teda sa snažila tiež sa nejak dostať. Nebolo tam miesto a potom som povedala, že nie som na tom až tak zlé, že nechám vlastne nejakým matkám, ktoré to psychicky horšie možno znášali, alebo ja som počkala kvôli do toho pondelka a kúpila som si teda letenku. Dalo sa zohnať? Lebo bolo to veľmi ťažké. Boli zrušené mnohé lety. Nie, takto pred očami mi vlastne odchádzali lety, ale neodchádzali muži.
odchádzali ženy a deti. Muži nechcú odísť. Nie, že by nemohli, ale nechcú. A to je prípad aj tvojho manžela? Áno, on nechce odísť. On tam bude pomáhať. Mm. Teraz robí nejakých projektov, vyrába z dreva nejaké kuchynky a budky pre vtáčikov, pre tieto deti, aby mali nejaké aktivity mimo tej vojny. Dobre, ale predsa len Izrael je známy tým, že tá povinná vojenská služba je tam veľmi prísna, nielen medzi mužmi, ale aj ženami. Ženami tam, myslím, 2 roky ženy, 3 roky muži. To znamená, aj relatívne dlho môžu byť opätovne ako rezervisti povolaní. Nehrozí to aj tvojmu manželovi, respektíve keď by to prišlo, je pripravený ísť bojovať? Je pripravený, on sa aj nahlásil, že chce byť, ale majú toľko ľudí, toľko mužov, že dokonca aj tí ultraortodoxní židia, ktorí akože roky sa to snažil niekto vyriešiť a teraz vlastne vďaka Hamasu nabehli tam aj tí ultraortodoxní a tiež sa chcú pripojiť a tiež chcú ako bojovať. Mm-hmm. Vidíš teda svoju možnú budúcnosť znova v Izraeli, že sa vrátiš? Určite. Čiže Ja určite. Kedy a ako? To ja neviem, či to vie aj ten hore, či kedy aj ako, to asi nevie nikto. No, že aký bude ten moment pre teba, ktorý ti povie, že okej, okay, už je to vyriešené? Lebo dá sa to vôbec akože nejak vyriešiť normálne? Alebo... Tak ten konflikt je tam predsa len desiatky rokov, 70 rokov, 80. No, ideológiu asi nevynutíme silou, to bude asi treba nejakú ideológiu zničiť druhou ideológiou, lebo... Hamas to je vlastne hlavne aj ideológia, Hamas, ISIS, oni sú vlastne úplne rovnakí, čo sa týka... Teroristické organizácie alebo bunky, ktoré teda spôsobujú toto nešťastie. Veľmi si vážime, Dianka, že si tu a páči sa mi taký tvoj nadhľad na celú tú vec, lebo samozrejme človek to vníma pomerne citlivo, takúto situáciu a to tam ani nie je. Ty si priamo z epicentra, dá sa povedať, a stále máš taký nadhľad. To je taký môj obranný mechanizmus, lebo nebudem sa lutovať, nebudem... Ja musím ísť ďalej a stalo sa to, ideme proste a teraz budeme robiť všetko preto, aby sme to zlepšili. Pekné slova. Obranný mechanizmus si zachovať teraz si na Slovensku v bezpečí, ako si sama povedala. Ďakujeme, že si dnes prišla aj sem medzi nás do Tolerána a podielila sa so svojím príbehom.